Prajem vám pekný deň, vážení diváci. Ponúkame vám polhodinu správ o ľuďoch a udalostiach v našom meste. Budeme vás informovať o novom zbernom dvore pre Komárno. Dozviete sa o úprave okolia mestského kultúrneho strediska. Predstavíme vám Vivien Benke, ktorá si splnila svoj sen a na záver magazínu bude reč o vážnej téme – šikanovanie medzi deťmi a mládežou. Prajem vám príjemné sledovanie. Bezprostredné okolie mestského kultúrneho strediska Bény Egrešiho v Komárne bude na jar zrekonštruované. Práce sa uskutočňujú od začiatku jesene. Bude vytvorené nové vonkajšie sedenie, lavičky a úschovňa bicyklov, vymenia sa dlažobné kocky a upraví sa park okolo strediska. V budúcnosti by to mohlo byť živé kultúrne centrum, aspoň takú atmosféru chceme touto investíciou vytvoriť, vysvetľuje primátor. Čo szeretnénk, hogy ezen a téren egy olyan hely alakuljon ki, ahol akár... Chceme, aby tento priestor bol miestom, kde sa ľudia môžu zastaviť po predstavení, dokonca aj pred predstavením, posedieť si na lavičkách, aby sa porozprávali, prediskutovali svoje zážitky a aby bolo miestom, ktoré bude kultúrnym hniezdom, kde sa ľudia budú chcieť zastaviť. Koncepcia mesta je taká, že v podstate všetko od námestia Klapku až po vstup do pevnosti bude obnovené, takže sa predpokladá, že za námestím pred MSKS bude na jar obnovený aj prístup k pevnosti. Už je na to dohodnutá položka, takže v podstate turisti alebo obyvatelia, ktorí prídu z centra mesta, budú môcť prejsť týmto vynoveným priestorom. Na revitalizáciu bezprostredného okolia mestského kultúrneho strediska Bény Egrešiho v Komárne samospráva vyčlenila 107 tisíc eur. Momentálne prebieha kolaudačné konanie. Keď sa to skončí, povedzme, do dvoch týždňov, tak následne podávame žiadosť na okresný úrad odbor životného prostredia o povolenie na otvorenie. Mesto Komárno vybudovalo vlastný zberový dvor. Vyrástol v susedstve toho doterajšieho, ktorý spravuje spoločnosť Clean City na začiatku cesty smerujúcej na Harčáš. Po odbočení z Vážskeho mosta. Komárno v skutočnosti vážne zaostáva v oblasti odpadového hospodárstva. Máme veľa nevyriešených úloh, ktoré sa teraz snažíme dohnať. Jednou z nich je samozrejme trídenie a zhodnocovanie odpadu, kde boli podmienky veľmi neusporiadané. Na zberný dvor prichádzali tí, ktorí chceli odpad odovzdať poctivým spôsobom do skutočne nehostinných podmienok. Teraz sa nám podarilo urobiť krok týmto smerom, o čom sa môžu presvedčiť aj okolité obce, pretože sa buduje zberný dvor európskej úrovne. Mesto požiadalo o dotácie Ministerstvo životného prostredia, ktoré odobrilo pre vybudovanie zberného dvora Komárno 140 tisíc eur. Zhotoviteľom stavby je spoločnosť Tonex, ktorá sa stala víťazom verejného obstarávania. Mesto k vybudovaniu zberného dvora spolufinancovaním prispelo sumou viac ako 210 tisíc eur. Plánujeme, že najneskôršie otvoríme od 1. apríla, ale pevne dúfam, že to bude 1. marca. Otváracie hodiny plánujeme každý deň od pondelka do piatka od 8. do 16. hodiny, respektívne každú sobotu ráno od 8. do 12. Všetky tie štandardné komodity, papier, kartóny, drobný stavebný odpad, PET-flaše, všetko, čo sem donesú fyzické osoby, obyvatelia mesta Komárno. Budú tu traja zamestnanci, ktorí potom vždy pomôžu tomu, kto sem príde, ako vyselektovať ten odpad, do ktorého kontajnera bude môcť dať, respektívne, kde to treba odložiť. Nový zberový dvor vyrástol na ploche takmer 5000 m štvorcových. Okrem moderných priestorov na zber a uskladnenie triedeného odpadu sú v prevádzkovej budove priestory pre obslužný personál a pribudla aj mostová váha na váženie vozidiel, ktoré selektovaný odpad privezú. Na zberový dvor bude možné odovzdať aj použitý jedlý olej z kuchyne. A na rozdiel od zahraničia, za odovzdanie odpadu sa u nás ešte vždy neplatí. Výnimkou je drobný stavebný odpad, kde stavebník, obyvateľ mesta, za jeho uloženie zaplatí minimálny poplatok. Mesto má zmluvu s tým jednotlivými odberateľmi, odkiaľ sem prídu a zoberí príslušnú komoditu. Rátame s tým, že nepoškodenú elektroniku, nábytok, šaty budeme dávať našim obyvateľom naspäť v rámci sociálneho programu. Určite budeme spolupracovať s cirkvami,
nadáciami, respektívne sociálnym odborom mesta Komárno. V rámci zberného dvora sa bude triediť zatiaľ len nie nebezpečný odpad. Ročne by sa tu selektívnym spôsobom malo vyzbierať takmer 3000 tón druhotne spracovateľného odpadu. Odpad musíme separovať. Je veľmi dôležité snažiť sa o spoluprácu s obyvateľmi, pretože aj keď je zo 100 obyvateľov 98 poctivých, ktorí triedia odpad, dvaja z nich môžu pokaziť výsledok udržiavania čistoty, poriadku alebo dokonca správneho triedenia v okolí smetiska. Chceli by sme prepojiť celé mesto s možnosťou akéhosi komplexného odpadového hospodárstva v celom meste, so smetnými nádobami a mnohými ďalšími vecami, aby sme vykročili vpred civilizovaným spôsobom, pretože naozaj potrebujeme udržať v meste väčší poriadok. Som presvedčený, že ak spojíme sily, podarí sa nám v Komárne dobehnúť zaostávanie za posledných 20 rokov a podarí sa nám vytvoriť systém odpadového hospodárstva na európskej úrovni. Takže okolie sídlisk bude čistejšie, miera separácie bude oveľa vyššia a budeme čistejším, ekologickejším mestom. Začalo to izolačnými materiálmi, ale stiahlo to so sebou aj všetko ostatné, hovorí Peter Šimon, dodávateľ niekoľkých stavebných projektov v našom meste a regióne, ktorého sme sa opýtali na rastúce ceny stavebných materiálov a problémy, ktoré to spôsobuje. Dám vám príklad. Meď a železo zdraželi o 100%, alebo ešte viac. Drevo zdraželo o 50% a potom všetko. Tehly, obkladačky, všetko ide s tým. Betón, všetko. Trh zýva prázdnotou a to, čo je k dispozícii, je ťažké zaplatiť. Okrem toho sa predĺžili čakacie lehoty. Verejné obstarávanie je prakticky neplánovateľné. Többfajta problémát is okoz. Egyik az, hogy ezek a építkezések, amiket mostanában végzünk, ezek ki voltak közbeszerezve. Existuje niekoľko problémov. Jedným z nich je, že tieto stavebné práce, ktoré sme v poslednom čase robili, boli v určitom čase zazmluvnené, zjavne skôr, ako by došlo k materiálovým zmenám. Takže to musíme nejakým spôsobom zvládnuť pomocou vlastných rezerv, lebo jednoducho nemôžeme zvýšiť ceny, pretože ide o verejné peniaze a je to verejné obstarávanie, ktoré sa uskutočnilo vopred. A druhým problémom je, že je ťažké získať stavebný materiál. Dochádza k oneskoreniu objednávok a je problém s termínmi. Snažíme sa všetko dodržať a bojujeme s oboma týmito problémami. V Komárne sa uskutočňujú ďalšie rekonštrukcie a investície do nehnuteľnosti, ale zatiaľ globálny trhový trend nespôsobuje žiadne väčšie problémy, tvrdí primátor. V stavebníctve je na jednej strane veľmi ťažké získať samotný tovar, takže ťažké dodržať termíny tendrov a na druhej strane ceny kolíšu. Momentálne sa nám to darí držať pod kontrolou, aj keď s ťažkými rokovaniami, a sme presvedčení, že sa nám podarí udržať pod kontrolou aj ďalšie tendre, keďže máme veľa aktívnych tendrov a stavebných projektov. Pre tých, ktorí by kupovali, je to zlá správa. Ale pre tých, ktorí by predávali, je dobrou správou, že ceny nehnuteľnosti tiež rastú. Úvery sú rekordne lacné, väčšina ľudí chce vlastniť nehnuteľnosť, dopyt je vysoký a ponuka slabá. Odborník tvrdí, že nič nenasvedčuje tomu, že by sa rast cien mal v dohľadnej dobe zastaviť. Ceny nehnuteľností budú naďalej rásť. Tempo sa môže meniť, ale ceny nehnuteľností budú naďalej rásť, a to vo všetkých kategóriách. Rezidenčné nehnuteľnosti sú najviac na ústupe, takže si myslím, že je tu príležitosť pre takéto investície, pre výstavbu bytov, pretože sa zdá, že trh je hladný po nových obytných nehnuteľnostiach. Ľudovít Jóža tvrdí, že čoraz viac ľudí si hľadá rodinný dom, čo pripisuje dôsledkom pandémie covidu, teda obdobiu, ktoré sa v paneláku ťažko prežívalo. Úrokové sadzby sú na historicky nízkych úrovniach a tu by som chcel zdôrazniť, aké užitočné alebo pozitívne je byť v eurozóne, teda medzi krajinami platiacimi eurom. Európska banka zatiaľ nereagovala na infláciu napríklad zvýšením úrokových sadzieb a tak ani Národná banka Slovenska zatiaľ nereagovala zvýšením základných sadzieb.
Úroková sadzba hypotekárnych úverov u nás je približne 1%. Všetky ostatné krajiny, ktoré neplatia v eurách, majú vyššie úrokové sadzby hypoték. Reagált egyenlőre magas alapkamat növekedéssel. Nálunk körülbelül 1%-os a jelzálog hitelre a kamat. Minden más országban, ahol nem euróval fizetnek, ott már magasabbak a jelzálog hitelre a kamatok. Ceny domov majú teda stabilne rastúci trend a vývoj cien stavebných materiálov nesmeruje správnym smerom. Čo sa však zdá byť isté, je skutočnosť, že rast cien elektriny a plynu sa v Európe v blízkej budúcnosti nezastaví a je jednou z hlavných príčin stagnácie trhu. Mesto Komárno vďaka dotácii z rozpočtu Nitrianskeho samosprávneho kraja na podporu cestovného ruchu v roku 2021 vedelo umiestniť dva nové servisné cyklostojany s pumpou a náradím potrebných pre prípadnú opravu bicykla. Jeden cyklostojan je umiestnený pri budove termálneho kúpaliska a druhý pri novom cestnom moste Monoštor. Nitriansky samosprávny kraj umiestnenie stojanov podporil sumou 1500 eur a mesto Komárno sa spolupodielalo čiastkou 335 eur. Stojany budú pomáhať cyklistom z mesta i z rôznych kútov Slovenska či zahraničia. Na začiatku januára odštartovali hlasovanie, ktorým môže Komárno získať športovo-oddychový park. V hre je 7 parkov, ktorých výstavbu bude realizovať jeden z obchodných reťazcov. Hlasovanie je bezplatné, hlasovať môžete denne do 16. februára na webovej stránke www.kauflandpark.sk. Vďaka súdržnosti sa Komárnu doteraz podarilo vyhrať 3 ihriska. Spojme sily, aby sme získali park, ktorý by na Alžbetinom ostrove poskytol ďalší priestor na pohyb a príjemnú relaxáciu pre mladých aj starších. Rakitník je rastlina bohatá na vitamín C, antioxidanty a živiny. Zužitkovať a konzumovať môžeme jej plody i listy. Domáci pestovatelia objavili túto vzácnu rastlinu pred 10-15 rokmi. Trh a dopyt po nej sa objavil trochu neskôr. Na Slovensku v súčasnosti vypestujú ročne 20-40 tón rakitníka a záujem zo strany spotrebiteľov rastie. Čím ďalej, tým viac poznávajú jeho blahodárne účinky. Patrícia pripravuje ovsenú kašu s rakitníkom. Budúca mamička, ktorá je mimochodom úspešnou foodblogerkou, venuje svojmu stravovaniu mimoriadnu pozornosť, pretože trpí histamínovou intoleranciou. Sústavne teda hľadá a skúma potraviny, ktoré môže bez problémov a akýchkoľvek následkov konzumovať. Patrí medzi ne aj rakitník. Homoktevis kiváló antioxidáns és gazdag C-vitamin tartalma van, ami nagyon fontos histaminosok számára. Rakitník je vynikajúcim antioxidantom a obsahuje veľa vitamínu C, čo je veľmi dôležité pre histaminikov, nakoľko ich imunitný systém nefunguje celkom tak, ako by mal. Ja mám rakitník veľmi rada, často ho používam. V sezóne si ho vždy nazbieram, koľko len môžem, naplním ním niekoľko krabičiek, ktoré potom zmrazím. Teraz som zo pár bobúľ vybrala z mrazničky, kašu som nimi posypala a denná dávka vitamínu C je v suchu. Patrícia na svojej webovej stránke uverejňuje mnoho receptov a vydala už aj 2 knižky plné návodov na prípravu netradičných jedál. Aj na mojom blogu sa napríklad nachádza niekoľko receptov s rakitníkom. Táto ovsená kaša alebo kačacie stehno s rakitníkovou omáčkou, ktorú mám veľmi rada, je vynikajúca. Okrem vysokého obsahu vitamínu C sa v rakitníku nachádzajú rôzne druhy vitamínu B, vzácne nenasýtené kyseliny, antioxidanty a minerálne látky. Podľa mňa mnohí nevedia, že rakitník je adaptogénna, teda protistresová rastlina. Iné známe adaptogény, ako sú napríklad žerucha alebo ashwagandha, u nás na Slovensku nerastú. Práve preto je super, že rakitník je bylinkou, ktorú máme blízko, doslova na dosah ruky. Odburávanie stresu je podľa mňa v tomto období veľmi
dôležité, a to pre každého, nielen pre histaminikov. Pre tých je však stres veľmi škodlivý, lebo vieme, že stres a histamín sa radi nemajú. Pred 11 rokmi, keď Adriana otvorila svoju biopredajňu, len málo zákazníkov poznalo rakitník a výrobky z neho pripravované. Dnes sú všetky produkty z tejto bylinky hľadaným artiklom. Folyamatosan a homoktojš után nő a kereslet. Dopyt po rakitníku stále rastie. Spočiatku ho bolo treba veľmi propagovať, ale teraz ho už vyhľadávajú, čoraz viac ľudí ho pozná a už im netreba vysvetľovať, na čo všetko je rakitník dobrý. Najväčší dopyt je po šťave z rakitníka. Zužitkovať možno všetky časti rastliny. Konzumovať teda rakitník môžeme na mnoho spôsobov. Nie len ako šťavu či sirup, ale aj vo forme oleja a čaju, alebo pomletý ako prísadu do mňu zličí frappé. V obchodoch nájdeme aj rakitníkovú múku. Az olaj nagyon-nagyon jó gyomorégésre gyógyítja a nyálkahártyát, az emésztőrendszer nyálkahártyáját. Olej pomáha pri pálení záhy, lieči totiž sliznicu tráviaceho systému. Treba vedieť, že liečivé účinky majú okrem šťavy, oleja a bobuliek rakitníka aj iné, doslova všetky časti rastliny, teda aj listy a konáre, ktoré odporúčam piť vo forme čaju pre reumatikov. Obsahuje aj karotionidy, pomáha teda pri problémoch s očami a pôsobí preventívne proti vzniku šedého zákalu, zlepšuje zrak. A môžeme byť vďaka nemu aj krajší. Latinský názov rakitníka je totiž Hypophae rhamnoides, čo v preklade znamená vôň z lesklou srsťou. Legenda hovorí, že vojaci Alexandra Veľkého nechávali svoje kone pášť sa na rakitníkových lúkach. Zakrátko spozorovali, že ich štvornohí priatelia majú krajšiu lesklesiu srsť. Odtiaľ teda latinský názov rakitníka pochádza. A na základe tejto povesti vieme aj to, že ak budeme rakitník pravidelne konzumovať, aj naše vlasy budú zdravšie a lesklejšie. Je dobré, keď človek má svoje sny a snaží sa, aby sa stali skutočnosťou. Takýto sen mala aj mladá, sympatická a cieľavedomá Vivien Sophie Benke z Kolárova. Jej život patrí tancu a pred časom si splnila sen mať vlastnú tanečnú školu. Napriek neľahkým časom sa venuje svojim zverencom v Kolárove i v Komárne. Robí to naplno, s chuťou a vášňou, preto nie je div, že je v tom úspešná nielen na Slovensku, ale aj na medzinárodných súťažiach. Dievčatá pod jej vedením sa umiestňujú na popredných miestach. Vráťme sa do minulosti, kedy malá Vivien začala tanec milovať. Na gyerekkoromban elkezdődött, még óvodáskoromban nagyon sok energiám volt. Začalo to už v detstve, keď som bola škôlkárka. Mala som veľmi veľa energie. V materskej škole som popoludní nikdy nespala. Každý piatok večer sme v televízii pozerali reláciu Darido a celú sme ju s mamkou pretancovali. A vtedy prišiel nápad, aby ma zapísala na tanec do základnej umeleckej školy. A tak sa aj stalo. Medzičasom som chodila aj na brušný tanec, lebo aj ten sa mi veľmi zapáčil. Ten som navštevovala 4 roky. V tom čase začali v Maďarsku vysielať tanečnú súťaž, na Slovensku známu ako Let's Dance, a veľmi sa mi zapáčili spoločenské tance, najmä latinskoamerické. Tie som začala trénovať v Nových Zámkoch v tanečnom štúdiu, kde som dostala tanečného partnera a s ním som mohla začať chodiť na súťaže. Zostala som tam dlho, asi 7-8 rokov. Počas vysokoškolských štúdií som v Bratislave navštevovala tanečnú školu, kde som strávila 2-3 roky. Potom som v Budapešti získala kvalifikáciu trénerky. Vtedy som pocítila silné nutkanie, že chcem vytvoriť niečo, čo mi je vlastné. Chcem si otvoriť svoje tanečné štúdio. Podarilo sa mi to nakoniec pred 2 rokmi v Kolárove a pred rokom aj v Komárne. Čudovali sme sa, že Vivien Benke napriek pandémii neprestala trénovať svojich zverencov a chodiť na súťaže, pravda, ak to bolo možné. Častokrát musela natočiť ukážky tancov a tie poslať a dúfať, že sa to bude porote páčiť. Začiatky boli ťažké, pretože sme mohli trénovať len jeden mesiac. Prijali sme každého, nerobili sme konkurs. Nakoniec sme mohli pôsobiť len jeden mesiac. Potom sme brány tanečnej školy museli zavrieť, lebo prišla pandémia.
Dievčatá z Komárna pod vedením Vivien Benke získali mnoho ocenení aj napriek tomu, že trénovali iba pár mesiacov. Potvrdili, že majú talent a sú v dobrých rukách svojej trénerky. V nej majú vzor, že sa oplatí mať trpezlivosť, vytrvalosť a disciplínu. A k tomu pridáme vášeň pre tanec a vytrvalosť, tak je to základ toho, aby bol človek úspešný. Z Európa bajnokságon nagyon jó helyezéseket tértek el a versenyzőink. Na majstrovstvách Európy sa naše dievčatá umiestnili veľmi dobre. Bianka Červená získala zlatú medailu, Dora Jančík pred 2 rokmi tiež priniesla domov zlato v kategórii latinskoamerických tancov, teraz sa jej zadarilo len striebro. Máme jedno malinké dievčatko, Viktoriu Cabánik. Ona sa umiestnila na druhej priečke vo svojej kategórii. V detskej kategórii získala Anna Hámori 3. miesto a naša skupina sa umiestnila na 5. mieste. Stretnutie s lektorkou tanca Vivien Benke bolo veľmi príjemné. S nadšením rozprávala o tanci, ako ním žije, čo pre ňu znamená, čo chce dosiahnuť a čo jej robí radosť. Hát az nehéz kérdés, mert nagyon nehéz kifejezni, hogy mit is jelent ez számomra. Szerintem minden sportolónál előfordul az, hogy egy pillanatra gondolkozik, főleg tínédzserkorban. To je ťažká otázka, lebo je veľmi ťažké vyjadriť, čo to pre mňa znamená. Podľa mňa sa každému športovcovi stane, že sa na chvíľu zamyslí, najmä v čase puberty, či v tom chce pokračovať, alebo napríklad pred začiatkom vysokej školy, že kam sa jeho život uberá, akou cestou sa vyberiem. Ale ja som veľmi rada, že som pri tanci zostala napriek tomu, že práve v čase, keď som mohla na súťažiach najviac zažiariť, som nemala partnera. Ako náhle ráno vstanem, ba dokonca aj v noci, keď spím, sa mi často stáva, že sa mi prísni choreografia, ktorú chcem dievčatá naučiť. Alebo sa mi v tejto súvislosti podarí v tom najlepšom čase vyriešiť problém. Ráno s tým vstávam, predpoludním sa pripravujem na hodiny, popoludní idem okamžite vyučovať individuálne hodiny, skupinové hodiny, tvorím choreografie a vyberám hudbu. My tanečníci skrátka dávame do toho tela aj dušu, či už ide o dieťa alebo dospelého. Akár legyen még az gyerkőc, legyen felnőtt akkor is. Sme presvedčení, že o tanečnej škole Redens pod vedením Vivien Benke ešte budeme počuť a spolu s jej tanečníčkami sa potešíme ich umiestneniam na súťažiach. Bude to potvrdením toho, že treba mať sny a veriť, že sa raz stanú realitou. Nasledujúce minúty budú patriť vážnej téme. Ide o šikanovanie medzi deťmi a mládežou. Rozhodne to netreba podceňovať, preto sa tomuto problému venujú odborníci z viacerých občianskych organizácií. Dlhodobý projekt boja proti šikanovaniu je finančne podporovaný Európskou úniou. Ďakujem vám za pozornosť. Dovidenia. A bullying, más néven a kortársak közötti zaklatás 3 ismérve, hogy ismétlődően történik meg, hogy szándékosan követik el, és olyan gyerekek ellen, akik nem tudnak védekezni ellene. Lehet szóbeli, fizikai vagy érzelmi, mint például a csúfolódás, a kiközösítés, a megverés, de a pletykálkodás is, ami a másik méltóságát, jó hírét teszi tönkre. Nagyon fontos, hogy különbséget tudjunk tenni a poénkodás, a viccelődés és a bántalmazás között. Ugyanis a csipkerődés az nem okoz fájdalmat, de a bullying az igen. Ne felejtsük el, hogy egyszer vicces valami, rendszeresen viszont nem az. A bullyingot nem szabad összetéveszteni a gyerekek között is megjelenő konfliktusokkal, melyek szerves részei közösség életének. A fiatalok keresik a helyüket, próbálgatják a határaikat, és ennek következtében konfliktusokba kerülnek. Az még nem bullying, hogyha egy osztályban néhány fiú összeverekszik valamin, és a verekedés során hol az egyikük, hol a másikuk húzza a rövidebbet. Az viszont már bullying, hogyha mindig tervezetten ugyanezt az osztálytársat szégyenítik meg, aki ráadásul gyengébb, így esélye sincs arra, hogy megvédje magát. A bullying egyik modern formája az interneten történő zaklatás, vagy a cyberbullying. Mai korban a közösségi média egy szerves részét képezi a fiatalok életének, így az internet és a különféle telefonos applikációk rengeteg lehetőséget adnak a bántalmazók kezébe. Az interneten ráadásul azok is sokkal agresszívebben és indulatosabban kommunikálnak, akiket a hétköznapokban visszafogottabbaknak ismerünk. Az interneten történő zaklatás gyakran nem csak az osztályközösség előtt történik, hanem nyilvánosan így látják az áldozat barátai, ismerősei, családtagjai is, amely így még fájdalmasabb lehet a számára. A cyberbullying pedig gyakran folyamatos. Nem ér véget akkor, amikor a diákok hazatérnek az iskolából, hanem tovább folytatódik éjszaka, hétvégén is, és az áldozat nem tud hova menekülni előle.
Az iskolás gyerekek a személyiségfejlődésnek egy érzékeny szakaszában vannak, olyanok, mint a viasz, puhák, formálhatóak. Hogyha ebben a korban éri őket fájdalmas behatás, az később is elkíséri őket az életük folyamán. Sérül az önértékelésük, az önbizalmuk, hajlamosabbak lesznek a szorongásra, a depresszióra. Utánkövetéses vizsgálatok bizonyítják, hogy később, felnőtt korukban ezek a gyerekek nehezebben építenek ki bizalmi kapcsolatokat, mint például belsőséges barátság vagy szerelem. Figyelmeztető jel lehet, hogyha külsérelmi nyomokat látunk a gyermeken, hogyha például rengeteg ételt hord el otthonról, de mégis éhesen jön haza. Hirtelen más útvonalat keres az iskolából, és ezekre nem tud észszerű magyarázatokat adni. Hogyha az otthoni környezetben figyeljük őt, és azt látjuk, hogy búskomorabb, hogy szorongó, hogy alvás problémái vannak, hogyha megváltoznak az evési szokásai, ha elzárkózik tőlünk, rágja a körmét, vagy csavarja a haját, vagy dadogni kezd. Ezek mind olyan intőjelek, amik szorongásra utalnak. Figyeljük a gyermekünket, beszélgessünk vele, rákérdezhetünk akár konkrétan is, hogy van-e valakivel konfliktusa. Ha igen a válasz, mindenképp jelezzük az iskola és az osztályfőnök felé. Fontos, hogy megismerjük a fiatalok internetezési szokásait, és felkészítsük őket azokra a helyzetekre, amikor bántalmazó tartalmakkal találkoznak az interneten. Bátorítsuk őket arra, hogy ilyenkor ne legyenek közömbösek, hanem védjék meg az áldozatokat, adott esetben vonjanak be felnőtteket is. Az interneten történő zaklatást gyakran nagyon nehéz közvetlenül nyomon követni, ezért is fontos, hogy megfelelő bizonyítékokat, képernyőfotókat is készítsenek az ilyen tartalmakról, hogy mindez ne történhessen meg következmények nélkül. Szülőként éreztessük a gyermekünkkel azt, hogy biztonságban van és bátran beszélhet az érzéseiről. Semmiképp sem mondjunk olyan mondatokat, hogy de hisz ezt más is túléltel, menj onnan, vagy hogy ami nem öl meg, az megerősít. A gyermek javasoljon megoldást, és közösen döntsünk róla. Felnőttként a mi dolgunk megerősíteni a gyermeket abban, hogy ott vagyunk, mellett állunk és segítünk a megoldásban. Nagyon fontos tudatosítani, hogy aki látja a bántalmazást és nem tesz semmit, hanem csendben marad, az ugyanúgy hozzájárul a kiközösítéshez. És ez nem csak a diákokra érvényes, hanem a pedagógusokra és az iskolavezetőkre is. Nem könnyű beismerni azt, hogy az iskolában, amelynek az élén vagyok, zaklatás történt, hiszen ez rossz fényt vet az iskolára. Nagy a csábítás, hogy elbagatelizáljuk, szépítsük vagy eltusoljuk a dolgot, ahelyett, hogy szembenéznénk vele. Pedig a diákoknak, akiket bántalmazás ér, csak akkor tudunk segíteni, hogyha elkezdünk nyíltan beszélni róla.